Vo farmárskej reví vám ukazujeme aj netradičné chovy. Za mnou je prvá zatiaľ jediná farma losov na Slovensku. Los na Slovensku v minulosti žil úplne bežne, až kým ho človek nevyhubil. Na farmu pri Žarnovici doviezli zvieratá, ktoré sú určené výlučne pre farmový chov. Prečo ste sa rozhodli pre losiu farmu na Slovensku? Bol som s priateľmi v Norsku na ryby a tam som vlastne videl tieto krásne ušľachtilé zvieratá, ako aj sobu, o ktorých som tiež uvažoval. Ale nakoniec som sa rozhodol vzhľadom k tomu, že sú to pôvodní obyvatelia Slovenska, ak boli vyhubení pred 300 rokmi, tak som sa rozhodol skúsiť toto zviera prinavrátiť na Slovensko. A keďže nie je možnosť u nás ich púšťať do voľnej prírody, tak som sa rozhodol, že to bude farmový chov. Odkiaľ sú pôvodom zvieratá? Zvieratá som doniesol zo Švédska a z Nemecka, býka mám zo Švédska a lane mám z Nemecka od poľských hraníc. Zatiaľ mám 4 zvieratá, mám jedného býka a 3 lane. Momentálne, ako vidíte, tak sú v karanténe, ktorá skončila už zhruba pred 3 týždňami. A práve ich chcem vypustiť do veľkej obory, ktorá je oplotená špeciálnym pletivom, ktoré som dovezol zo Španielska na agatových koloch. A je oplotený 8 hektárov, viac ako 8 hektárov. V rámci tej obory majú samozrejme vodu, majú tam časť také mokraďovej, takej podmočenej pôdy, kde tí losy ľúbia ležávať v lete a chladiť sa. Takže podmienky tu majú veľmi dobré. Majú tu v rámci tej obory vlastne všetok ohryz, na ktorom oni žijú aj v krajinách severských. Využívam prítomnosť relácie farmárskej revy a idem losy vypustiť po 3-mesačnej karanténe priamo do 8 hektárovej obory. How will you speak to that? What does the fox say? What the fox say? Koľko zvierat chcete chovať v obore? V tejto obore by som chcel nechať cieľový stav 7 až 8 kusov. S tým, že v prípade, že v budúcnosti sa budú rozmnožovať, tak buď teda pôjdu na predaj, na obchod, respektíve sa vytvorí v rámci možno Slovenska nejaká iná obora alebo väčšia obora. A s nimi spolu chcem chovať polných zajacov, ktorí v tomto regióne, teda tak ako na celom Slovensku, už nie sú v dostatočnom počte, ale majú tu tiež dobré podmienky na to, aby sa tu rozmnožovali. Je to len vaše hobby, alebo je to súčasť nejakého komerčného projektu? Určite to je pre mňa iba hobby. Je to hobby, ja sa zaoberám úplne a živím inou činnosťou. Čím losy krmíte? Títo 4 kusy dostávajú každý deň ráno 10 kg mrkvy a 4 kg granúl, takisto je večer 10 kg mrkvy a 4 kg granúl a plus teda dostávajú halusky, hlavne brezu, osiku, vrbu a borovicu a vlastne tento ohryz im slúži ako vláknina. Sú to len zvieratá na farmový chov, určite sa nedostanú do prírody? Určite nie, je to zložitý legislatívny proces a ani neplánujem takýto krok. Budete produkovať aj mäso? Tak ak ich bude viac, určite toho koštujeme.